Cocktail Vibes Live. Podcast, ktorý ťa rozvibruje. Zolí Čupinkovou. Počúvate, pozeráte podcast Cocktail Vibes Live. Všetkých vás vítam a hlavne vítam moju dnešnú hostku Celeste Buckingham. Celeste, ahoj. Ahoj, čau, Oli. Vítaj v tomto našom podcaste a veľmi sa teším, že si prijala pozvanie nielen ako spevačka, ale aj ako moja kamarátka a veľmi sa teším, že si budeme môcť pokecať o rôznych témach. Ako sa máš, povedz mi? Výborne, pracovne, vyťaženie, ale to je vždy dobrá vec, takže nemám sa na čo sťažovať v podstate. Pracovne vyťaženie práve kvôli novému videoklipu Pretty Girls. Áno, presne tak. Obehali sme všetky také tie mediálne záležitosti a zodpovednosti a zároveň aj predbeh ako pred projektom bol tiež náročný pracovne, ale vyzerá, že sme to väčšina zvládli celkom v pohode. Poďme sa porozprávať, o čom je ten videoklip, ale hlavne celý projekt Pretty Girls, lebo teda my sme sa tiež tam stretli a sa teším hlavne, že si ma pozvala a prizvala do toho projektu celého. Tak poďme najskôr ako keby k tej pesničke a ako to s tým súvisí potom ďalej s tým projektom. Pesnička Pretty Girls existuje už 10 rokov. Bola dlhé roky v takom digitálnom šuflíku kvázi, ak sa to dá tak nazvať. A písala som ju, keď som mala 19. No a potom nejak z viacerých dôvodov nevyšiel von a potom sme ho dali von pred 2-3 rokmi na môj album. Ale predsa len mala som pocit, že si zaslúži akože viac zahviezdiť. A potom spolu s kolegynkou a kamarátkou Kristýmorovou sme riešili takýto ako projekt. Ako taký začal to s nápadom na klip a potom sa to veľmi rýchlo dostalo do takého štádia, že fakt celo taký kompasný projekt a sme si povedali, že práve táto pieseň je tá vhodná, pretože ten projekt má hlavnú myšlienku robiť osvetu, čo sa týka duševného zdravia a konkrétne o momentálnej situácii duševného zdravia, čo sa týka mladých ľudí u nás na Slovensku, ale aj celosvetovo a konkrétne mladé ženy. Takže... Čo to znamená? Lebo tam sú celkom alarmujúce dáta už priamo konkrétne. Ono to vlastne, akože my, keď sme hneď začali zisťovať, že ako by sme to celé ako odkomunikovali a čo je vlastne akože tá momentálna situácia doslovne, že aké sú tie čísla. Tak sme mali našťastie partnera HBSC, ktorí nám dodali štatistiky, ktoré oni zbierajú po 44 krajinách po Európe a po svete, tieto štatistiky u mladých ľudí. A my sme na rebríčku, ako teda v rebríčku 44 krajín na Slovensku posledný, čo sa týka kvalita duševného zdravia, kvalita života psychického u mladých ľudí a najhoršia kategória je medzi 13 až 15 rokov a to sú mladé dievčatá. Oni sa majú podľa všetkého, podľa tých dát sú na tom najhoršie. Ty máš práve aj takú základňu svojich fanúšikov. Okrem všetkých fanúšikov, ktorých máš, tak aj často tebe, čo viem, píšu dievčatá, píšu ti o svojich trápeniach a o všetkých tých veciach, že nie si pre nich len ten spevacký vzor, ale často aj ako keby ten ženský vzor. A je to tiež taká téma, že aj s takýmito problémami sa ti ozývajú? Áno, ale prekvapivo to nie sú len tie mladé baby, ktoré si prežívajú nejaké obdobie rastu a neistoty alebo seba neistoty, ale aj dospelé ženy, aj mamičky. Myslím si, že je to fakt systematický problém v našej spoločnosti, že my sa chováme a komentujeme ženy takým spôsobom, že ešte aj v tom dospelom veku ako matky, tak oni si týmto prechádzajú a cítia sa jak by som to správne povedala, necítia sa, že sú dosť. A zároveň ich aj nielen všeobecná spoločnosť ako verejnosť, ale aj ich najbližší odsudzujú za to, že nepatria do nejakej nezapadajú do nejakej škatulky alebo nezapadajú do nejakého štandardu, ktorý do nedávna, do dnes ako keby je v spoločnosti, čo sa týka toho, ako vnímame ženy, že aké majú byť. Takže je to fakt ako, že keď som bol mladšie, tak som bola v tom, že však to sú len nejaké skupiny ľudí a fakt musíš byť iná a nezapadnúť, ale fakt sa to týka skoro každej ženy. Máš aj ty taký, alebo teda asi sme si všetky tým prešli, že necítime sa dosť. Čo pre teba ako keby znamená práve byť tým hlasom? Lebo ja niekedy, keď o tebe hovorím, tak vravím, že ty si aj tým silným hlasom práve pre tie dievčatá a ženy. Aj z pozície toho, že si známa spevačka a osobnosť na verejnosti. Tak čo pre teba znamená byť tým hlasom? Aj pri takejto téme a pri takejto osvete. Tak nie som jediná, našťastie. Sú nás viaceré, ktoré ako sa takto verejne začíname vyjadrovať tejto téme.
a bez toho, aby sme šetrili slova, bez servitky ako keby takej, lebo myslím si, že už to obdobie je akože byť tá slušná, milá žena, ktorá nechce nikoho uraziť svojím názorom, je už pase, to už je za nami. Ale pre mňa je to podstatné, pretože nechcem, aby to, čo som si prešla ja a veľa mojich kamarátiek a veľa mojich fanušičiek, aby si prešla tá ďalšia generácia. Podľa mňa musí sa to niekde zlomiť. Tento nekonečný príbeh, toto nekonečnú traumu, ktorú my kladieme na tie mladé ženy, ako náhle začnú rásť a už nie sú dievčatka, treba zlomiť ten trend. Treba ho prelomiť, treba ho ako zastaviť nejak niekde. A keď už sa toto nedá, lebo to je tak obrovská vlna, tak aspoň tie dievčatá a tie mladé ženy pripraviť na to, že ten svet im toto bude robiť a toto bude pôsobiť. A aby vedeli sa voči tomu postaviť a chrániť si nielen seba doslovne, čo sa týka nejakého duševného alebo fyzického zdravia, ale aby fakt mali ten priestor sa vyvíjať a rásť tak, ako chcú a byť, čím chcú byť. Celý ten videoklip k pesničke Pretty Girls sa natáčal na zámku. A sú tam vlastne, máme tam oblečené dvoje rôznych šiat, teda ako keby dve témy. Tak porozprávaj, že ako ten nápad vlastne vznikol a prečo práve táto téma v tých takých barokových šatách? Tak tento pôvodný celý projekt začal tým, že som sedela s Kristý Morovou a som jej hovorila, že ja chcem robiť klip, ktorý sa bude diať akože v 18. storočí. Som chcela proste také obdobie historické a štilistické. A presne sme potom tam začali vyvíjať tú myšlienku. Ale ten nápad potom sa dostal do toho stavu, že som chcela poukázať na obdobie historické, kedy ženy stále boli veľmi zaškatulkované, nemali veľa slobody, ale práve boli príklady, ktoré ako rušili tento trend a toto vnímanie o tých ženách. To bol dokonca napríklad príklad akože francúzskej revolúcii alebo tesne predtým, tak už začínali byť ženy práve líderkami a ľudia ich zväčšine rešpektovali. Napriek tomu, že ako keby ten štandard alebo tá tradícia bola práve, že tá žena je vždy len doplnok ako keby k tomu mužovi a nie je až tak rovnocenná všeobecne v živote ako ten muž. Takže páčilo sa mi ako táto metafora. No a zároveň v rámci klipu tak tá metafora je aj to, že keď tá žena má na seba tú masku a tie obmedzenia, aj tie fyzické, napríklad tie korzety, ktoré sme mali na seba, tie parochne a tie krinolíny. Tie krinolíny, všetky tieto veci. Nehovorím, že to doslova bolo vymyslené, aby ženy sa obmedzovali fyzicky, ale je to fyzicky obmedzujúce. Už len kráčať v tom, žena kráča pomalšie, nemá až taký ako voľný beh. Takže pre mňa to bola taká ako silná metafora ukázať, že čo to robí so ženou fyzicky a emočne, keď je takto obmedzená tou spoločnosťou s tými očakávaniami a čo sa práve udeje, keď je vyslobodená z toho. A napriek tomu, že ja som pomenovala, že keď sme boli v tých šatách, takže ako keby som v sebe pocítila, že mám nejaké iné alter ego. Že úplne som sa cítila ako iný človek, že fakt sme chodili tam bokom, pomaly, ako si povedala, a úplne sme sa cítili ako iné osobnosti. Áno. A to sú tie masky. A my ako samozrejme ako v spoločnosti každý do nejakej miery máme nejakú, nie že pretvarovačku, ale snažíme sa trošku ako keby držať nejakú formu pred ľuďmi, či v práci, či pred rodinou a tak, ale práve veľakrát to ťaháme do extrému, kde ten človek vôbec nemá ani priestor byť sám sebou a musí byť ako keby, musí byť nejaký, aby zapadol. A toto presne chceme ako keby upozorniť na to, že netreba to robiť do takej miery, že potom to prináša fakt akože následky, čo sa týka toho duševného a fyzického zdravia. Ja som sa tu trošku odprezentovala, že som vo videoklipe, ale nie sú tam len ty a ja, ale je tam samozrejme Kristý. Pozdravujeme Kristý, ktorá to s tebou celé plánovala a manažovala, ale sú tam ešte aj ďalšie baby. Tak možno povedz, že prečo práve si povyberala ešte aj Anabelu a Liberty a tak ďalej. Tak my sme boli celkom vyberaví z ako choiceom, čo sa týka obsadenia klipu. My sme chceli, nie že by sme nemali tu veľa na výber, našťastie na Slovensku máme veľa inšpiratívnych žien z viacerých oblastí, ktoré sú aj do nejakej miery verejné alebo majú svoj following. Ale my sme chceli aj ženy, ktoré fakt doslova verejne sa odprezentovali tým, že si prešli nejakou dlhšou, ťažšou cestou k tomu takému lepšiemu ja, čo sa týka toho duševného zdravia. Zároveň, že sa neboja o tom rozprávať verejne a všeobecne. A že tým, že si to prešli, tak svojim nejakým
sprostredkovať, neviem, ich platformy alebo ich, neviem, verejnej ako známosti, tak práve sa snažia robiť už sami akože od seba tú nejakú osvetu a tú pomoc. Takže preto sme vedeli, že tento projekt nekončí pri klipe a ani naše ambasadorky sme dúfali, že budú chcieť byť súčasťou toho aj na dlhšiu dobu. Takže preto sme si vyberávali ľudí, ktorí reprezentovali tieto témy. A zároveň sme sa snažili čo najširší ako výber mať, aby sa skoro každá baba v tom klipe našla, ktorá si to bude pozerať. Chceli sme tie vzory, u ktorej sa každá ako baba, ktorý si to pozrie, tak sa vie identifikovať s niekým. Nájsť v nej alebo vidieť. Áno, nájsť sa v nej alebo v tom, čo ona prežíva. Keď sme začínali nakrúcať tento podcast, tak som si pozerala YouTube. Je tam za nejakých 13 dní cez 270,000 zhliadnutí. Ako tlieskam, super videoklip, super práca, super projekt. Tak držím palca, nech tá osveta k všetkým tým témam a teda hlavne k téme duševného zdravia mladých dievčat a žien nech napreduje a ide ďalej. Ďakujem minimálne za oslovenie a že som súčasťou tohto projektu. My ďakujeme za ochotu. Teraz žiješ Pretty Girls, ale viem, že ty sa ešte venuješ aj iránskej hudbe. Máš vonku jeden videoklip a pokračuješ ešte ďalej k world music a úplne k iným. Stále sa smejem, že máme takéto veci spoločné, že ja tak inklinujem k tej rusínskej tvorbe, ale síce nespievam, ale minimálne mám ju veľmi rada. A že ty zase sa tiež vraciaš k tomu svojmu ďalšiemu jazyku. Prečo práve si sa rozhodla, že chceš v tomto teraz pokračovať? Lebo ty spievaš po anglicky, mala si aj slovenské pesničky a teraz tá iránska hudba. Tak akože tento nápad už dlho tak stagnoval u nás aj v rodine. Bolo to tak ako návrh mojej maminy a zároveň akože mne sa hneď zapáčil a hneď som si ho tak prispôsobovala, ale nedostala som sa k tomu hneď, lebo som nemala na to priestor a čas dlhé roky. No a teraz posledný rok a pol tak makám na tom poctivo a ten projekt nie je vlastne, že ja píšem nejaké originálne popové iránske skladby, ale prerábame a prenahrávam klasické iránske skladby z popovej, ale aj z iných žánrov, ktoré sú fakt také tie obľúbené legendárne skladby tej kultúry. A hlavne iránska komunita je síce samozrejme veľká výrazná v Iráne, ale je aj veľká diaspora v zahraničí, ako napríklad ľudia ako je moja mama a tak ďalej, takže je ich fakt veľa. A chceli sme ako keby ich osloviť práve tým, lebo tam je veľmi silno cítiť tá nostalgia. Pre Iránčanov tá nostalgická emócia je veľmi silná tým, že tá krajina si prešla viacerými zmenami a krízami za tých posledných 40-50 rokov. Tak toto v tej kultúre je veľmi silné, aj pre mňa, ako žena, ktorá v živote nebola v Iráne, ale má k tomu taký blízky vzťah. Takže snažila som sa vlastne dať ten môj taký životný príbeh a pocit do toho a teraz vyšla tá prvá skladba, už začiatok nového roku vyjde ďalšia a potom postupne uvidíme, či to bude priamo nejaký album alebo EPčko, alebo postupujeme dávať tie veci vonku, takže uvidíme ešte. Ten projekt celkovo sa tak rysuje, ale už máme výber pesničiek a už robíme na viacerých, už máme aj niektoré hotové komplet, takže toto je taká moja len srdcovka, tento projekt úprimne. A ako sa ti spieva v iránčine? Dobre, akože nie je to úplne najkomfortnejšia reč pre mňa, len z toho dôvodu, že to nie je môj ako rodný jazyk. Ale ide mi to a zároveň mám celú rodinu, ktorá mi vie skontrolovať výslovnosť a všetky tieto veci, takže stačí len poslať mamine a tetám a hneď mi to skorigujú. Takže. Viem si predstaviť úplne. Hej no, tak ty si zažil moja mama na telefóne a hocičo, takže to je presne, že áno, toto. Ale veľmi sa z toho tešia. Je vidieť, že sú na mňa hrdé inak ako predtým a kedysi. Nie, že by boli predtým menej, ale tým, že oni sa vedia do toho vcítiť, tak pre nich je to vzácnejšie. Ja som rada, že to aj mojej rodine prináša nejakú radosť, že tá moja práca aj prospieva emočne nejakým spôsobom aj mojej rodine. Tak hlavne aj vzhľadom na situácie, aj keď sme sa bavili často aj o protestoch, ktoré sa diali v Iráne, tak ty si sa k tomu často vyjadrovala, aj si zdieľala na svojom profile práve tie veci, ktoré sa diali, ktoré boli aktuálne, aj si strihlala vlasy na podporu iránskych žien. Takže máš k tomu blízko.
Aké bolo prijatie? Lebo veď máš ten videoklip a tú pesničku na YouTube a myslím, že aj na Spotify sa dá nájsť. Takže na tvojom profile, tak aké bolo prijatie možno práve od ľudí, ktorí počúvajú tú iránsku hudbu? Máš nejaké reakcie? Takéto? Práve, že áno. A teraz sa to tak začalo rozbiehávať reálne, lebo kým sa to dostalo, ja som ako keby nový interpret na ten trh, takže to nie je, že teraz ma všetci poznajú a ide to raz, dva. Ale teraz na to pekne reaguje Irančania, píšu mi a hlavne oni sú z väčšiny nadšení. Aj z tej verzii, ktorú sme mi ponúkli, tej prvej veci, lebo to je presne prerábka. My tie veci tak sa snažíme zmodernizovať, ale zároveň rešpektovať akože pôvodné dielo. Zatiaľ sú samé dobré reakcie, ale čo ma viac prekvapilo je akože reakcie českých a slovenských fanúšikov, lebo ja som bola v tom, že to ich nikoho nebude zaujímať, a z mála, keď tak. A fakt sa potešili a veľmi milo a pekne na to reagovali. Dokonca si začali robiť svoj research do toho pôvodného interpreta a tak. A to ma potešilo, lebo človek, kto je multikulty, ako som ja, tak je zvyknutá prijať veci z iných kultúr bez nejakého obmedzenia. Ja počúvam všetko, ja ochutnám všetko, vyskúšam viac menej všetko. Ale nie každý to tak vníma, hlavne keď to nemá ako zvyk doma alebo nejaké prirodzené. Takže veľmi ma potešilo reakcie slovenských a českých fanúšikov, že boli takí otvorení tomu, že si to vôbec pustili, že vôbec si urobili nejaký research, aby zistili aspoň o čom základne ide a že sa im to páčilo. اگه یه روز اینو بساز و گوش من صدا کنه دوباره باز همت بیاد که منو مبتلا کنه به دل میگم کاریش نباشه بذار درد تو دواشه بره توی تموم جونم که باز برات آواز بخون. Iránske jedlo vieš variť? Niektoré áno. Sestra to robí ale lepšie a mama... Nie, teta najlepšie, mama tak druhá najlepšie. Sorry, mami. Čo je také typické iránske jedlo? A možno nejaký drink, alebo čo sa pije? No, akože klasické veci aj západné majú, ale také, keď už ideme do takých tradičnejších vecí, to jedlo základne je vždy postavené z nejakého, že to je také akože omačka, ale to sa nedá nazvať, že omačka, lebo to je fakt taký stew, alebo taký guláš, možno neviem to nejak správne nazvať. Vždy je to, že nejaký bylinkový základ, mäsový základ, fazula a je to veľmi proste okorenité, ale nie je to štíplavé. Iránske jedlo vôbec nie je štíplavé. Skôr je to kyslé. Tam je sa veľa citrónu, limetky, vysušenej limetky a tak tieto veci sa používajú. Takže keby som to mal nejak profilovať a vždy táto nejaká hustá omačka alebo tento guláš, ako tak nazvať, neviem, ako inak ho mám nazvať, tak tomu sa podáva špeciálne iránska varená basmati rýža, ktorá má niekedy aj ten taký chrumkavý vrch, teda spodok, lebo to sa vypraže s olejom, takže to je také akože celé nakladané. Veľa bieleho jogurtu a zmesové takéto kombinácie, takže je to ťažké jedlo, ale zdravé, tým, že väčšina toho je mäso, bylinky a rýža. Najslavnejšie drinky nealkoholické až tak, teda alkoholické sú, ale nie je to až takou veľkou súčasťou tej kultúry, len z toho dôvodu, že je to islamská kultúra, tak ako nie je to až také. Ale napríklad víno majú svoje iránske šarab, takže aj takéto veci sú. Ale najslavnejší iránsky drink nealkoholický je dúh. A to je jogurtový drink chladný, ktorý je slaný. No, nie je vôbec sladký. A je výborný presne cez leto. Lebo to tak vychladzuje, to je s ľadom, s takým akože, to je také jogurtové, ale skôr také smotanové. My by sme to tak porovnali k smotane. S koprom, soľou, limetkou, alebo tak. Ale je to výborné. Viem, že to znie úplne zvláštne, ale je to úžasné. Všetci sa ťa dookola pýtajú, že aký je život na Madejre. A ja presne viem odpoveď, lebo teda sa tiež o tej Madejre rozprávame, že je fantastický a pokojný. Ale poďme sa porozprávať o vibe Madejry. Aký je ten vibe, aký vibe má Madejra, akí sú ľudia, aký život je na tej Madejre, denný, nočný. Ako sa ty tam cítiš? Ja sa tam cítim výborne. Ja tam nie som úplne súčasťou takej tej ako úplne hlbokej kultúry. Ešte som sa tam úplne nezaangažovala. Ako keby nie som taký ten akože hip človek, ktorý chodí hociak von za hociaké eventy a tak ďalej. Ale mám tam pár tých kamarátov, okúkla som pár tých miest, mala som tie momenty v noci. Tam je Madejčania sú strašne bezprostrední a majú radi zábavu. Takže ako keby furt sa tam niečo deje. Napríklad každý mesiac skoro je tam nejaký festival mestský. Každé mesiac robí nejakú oslavu, nejakú
majú, kto by sa ti páčil, majú knihový festival raz do roka vo Funchali, majú rumový festival, potom majú vínový festival. Všetky festivaly by sa mi ale páčili. Akože raz do mesiaca a niekedy aj viac ako častejšie karneval, akože furt sa tam niečo deje a je to prístupnené pre všetkých. Takže to je to najkrajšie na tom, že fakt sa každý môže zúčastniť nejakým spôsobom, čo je veľmi pekné. Čiže je to, mám si to predstaviť ako na takom otvorenom priestore? Predstav si jarmok na steroidy. Akože takým spôsobom, že je to prístupnené k mestu, ľudia sa tam môžu prechádzať, je to na nejakom námestí vždy a potom tam sú tie stánky, tam sa predávajú veci, sú koncerty, živé vystúpenia a tak ďalej, prednášky. Ale vždy to organizuje buď celý ten ostrov, alebo to mesto konkrétne, kde sa to deje. A je to zväčšina zadarmo, aby ľudia, fakt všetci si to mohli žiť, čo sa akože veľmi sa mi na tom páči, že väčšina sa môžu zúčastniť. A takisto ako cez ne majú programy, ktoré sú priateľské aj pre rodiny, aj pre deti, tak potom aj večer majú samozrejme väčšiu zábavu pre dospelých. A nightlife maďarský je taký skromný, ale je dobrý. A majú takú tú inú kultúru, čo sa týka tej zábavy a toho žúrovania, ako také, ako u nás. Tvoje obľúbené miesto na Madeire? Obľúbená reštaurácia na Madeire je Aqua. Je to taká na tej drahšej strane, ale je to fakt kvalitné portugalská ako kuchyňa. Vlastne to šéf-kuchár, ktorý dlhé roky robil v Portugalsku v Michelin. Vril si teraz 3 svoje takéto reštaurácie na Madeire a robia fantastické, že mäso a ryba a to je všetko. A je to krásne. Aj priestor, aj vibe, aj výbornú selekciu maďarského vína majú a proste celé dobre. Bar... Je na Madeire bar? Sú Akože nie, že či je tam bar, ale že keď sa bavíme napríklad o cocktail bare, alebo skôr je to také, že vinárničky a takéto miesta. Tak tam všade všade je víno. Akože v každom podniku. V kaviarni môžete prísť aj o 9 ráno a vám nalejú víno branco. Alebo víno tinto. A pivo je tam, majú inú vzťah k pivu. Nemajú až takéto naše, akože také hustejšie čapované, ale majú tie cervéža. Čo sú také tie ľahšie letné piva, aj svoje majú, aj španielské a tak ďalej, takže to skôr sa tak podáva, keď človek si objedná pivo, tak také. A koktejlové bary sú, ale je to taká noveltia ešte, že to sú skôr pre tých turistov a pre takých tých degustantov, ale dobrý drink si nájdeš viac menej v hociakej reštike, v hociakom podniku, to je tá výhoda. A potom ešte samozrejme okrem maďarského, portského vína, tak majú ešte aj ponča, čo sa akože má inú tradíciu. To si mi priniesla. Áno, to som ti priniesla, dal som ti ochutnať, ale tam sa to robí bežne čerstvé, ovocie, likér a tak ďalej. A to sa dáva, keď človek ide do prírody. Takisto, jak my, keď ideme, neviem, na chatu a tak sa dáva proste pálenka alebo nejaká domáca, alebo nejaké tatraty, alebo niečo takého typu. Tak vlastne na Madeire sa cez víkend chodí do prírody a po obede alebo po tej prechádzke alebo túre, tak sa dáva tá ponča. Takže majú také tie svoje vychytávky. Ale ponča je také dobré slovo, že ponča výlet nejaký si spraví, že... Tak, ale fakt, akože hovorí sa, že kamaráti hovoria, že ideme do hor na ponču. Doslova, Maderečani si toto medzi sebou hovoria, že cez víkend ideme do prírody a na ponču. Keď si hovorila v tej reštaurácii, že mäso a ryby a to, tak čo je vlastne také typické jedlo portugalské, alebo teda konkrétne, ak sa bavíme o Madeire na ostrove, čo je tam pre nich také najtypickejšie? Tak v Portugalsku je to širší výber, pretože tam predsa len tá kultúra akože je rozličná podľa toho, v jakej časti ako krajiny ste, ale Madeira je veľmi jasná. Tam sú také úplne najzákladnejšie veci. Ešpetada je jeden z najslavnejších jedál akože na Madeire. To je grillované kocky mäsa, hovedzieho, alebo keď tak sa ešte robí aj kuracie, na špeciálnom špici, ktoré je zo špeciálneho dreva, ktorý rastie na Madeire. Oni normálne robia ten špic, oni tam na to grillujú. Je to ochutené veľmi jednoducho s olivovým olejom, cesnakom, sol, čierne korene. Ale tým, že tie suroviny všetky sú čerstvé a väčšina sú z Madeiry alebo z Portugalska, tak to chutí úplne inak. To sa podáva buď so šalátom, s batatovými hranolkami, alebo s najslavnejším maderským chlebom, ktorý sa volá bolo de caco a to je chleba, ktoré je vytvorené z batatovej múky. Takže chutí trošku inak, to je taký plochý chlieb a na to sa natiera čerstvé cesnakové maslo. Takže je to fakt jednoduchá kuchyňa, ako tá tradičná maderská, ale je fakt výborná tým, že tie súroviny sú väčšina domáce alebo čerstvé. A čo sa týka tých morských plodov alebo tých rýb, tak tam je fakt veľký výber, keďže je to Atlantický oceán a väčšina toho morského je čerstvé každý deň, tak tam je všetko možné a tuniak je tam napríklad čerstvý, ale najslavnejšie je lapaš, čo sú také tie, teraz neviem, ako to sa to správne volá po slovensky,
To sú také konkrétne mušle a to sa robí veľmi špecificky len na Madeire, lebo tam ich majú miliarda, takže sa robí také špeciálne opäť s cesnakovým maslom a v bielovej vínovej omáčke. Takže také jednoduché. Majú radi cesnak, áno? Majú radi cesnak, áno, a olivový olej a víno. Ty čo máš najradšej? Čo si ty dávaš? Ja som si obľúbila portugalské biele víno. Majú ich také suchšie, ale to mi vyhovuje, takže ja akože si rada dám víno hociaké. Ja ani už, keď chodím do reštaurácie niekde, tak si neobjednávam, že nejaké špecifické zmeno. Ja im poviem, že len pohár vína. Oni donesú domáce víno. A väčšina času je to proste výborné. A lacné. A čo sa týka jedla, tak ja fakt akože som si viac toho obľúbila, ale ešpetada je jedna z takých vecí, aj keď ja až tak často hovädzie mäso nejem, ale na Madeire si dám častejšie. A potom ešte z morských plodov oni majú aj úžasné, nie vždy a nie všade, ale ústrice majú. Takže aj ústrice si dávam čerstvé, surové, to mám veľmi rada. A čo káva na Madeire? To ma ešte zaujíma popri tom všetkom, keď sa bavíme. Je tam dobrá selekcia, to sa dováža. Samozrejme, káva sa nepestuje na Madeire v malom množstve, takže to ako nie je nejaký hlavný export. Ale je tam taký ten akože kávičkový, kaviarenský vibe. Oni si veľmi idú kávu, majú úplne veľkú kultúru okolo toho. Oni majú ako pravidelne človek, keď ide po meste alebo tak vidí, na každom rohu, v každej dedine je minimálne jedna kaviareň. Dokonca ako u nás na dedine býva potraviny vedľa pošty alebo všetko je to v jednom, tak vlastne u nich je to, že vždy kaviareň a potraviny alebo kaviareň a pošta, že tá kaviareň tam musí byť. A to sa vždy, akože, to dokonca majú prezývky iné pre tie kávy. Napríklad mi hovoria, že jedno preso vás poprosíme alebo takéto niečo, tak oni majú Bika, Garoto, Chinese a to sú prezývky, že aké typy kávy a akým spôsobom podaným to majú byť. Tak to sme sa hneď museli ako s maminou a z rodina sa prvé naučiť, že ako sa objednať správnu kávu. A už vieš po portugalsky? Trošku, ale ja som tento rok úprimne tam bola tak málo, že som nemala nikedy a zároveň som rozmaznala, lebo moji kamaráti všetci vedia plynulo po anglicky. A je to taký ten štýl toho života, že Bratislava je teda to hlavné mesto, veľké mesto, aj keď oproti iným možno metropolám ešte stále je Bratislava malá, ale zároveň tá Madeira je pre teba už taký možno trošku že štýl vidieka, že alebo je to také malé mesto? Madeira je jedna veľká dedina. Ja by som to skôr tak podala, lebo fakt aj občanov je málo, takže ako keby oni sa všetci nejak poznajú, alebo henten je rodinou z henten, alebo tak nejak, že je to také prepojené celé. A síce je tam hlavné mesto Funchal, sú tam nejaké akože väčšie mesta, u nás by to bola vo veľkosti, neviem, predmestie nejaké bratislavské, hej, maximálne. Ale vôbec mi to tam neprekáže, lebo človek tam má všetko. Človek tam má aj to mestské, aj to kozmopolitánske do nejakej miery a potom vlastne má tú prírodu, tú divočinu a ten dedický život a všetko je to vedľa seba. Takže človek nemusí ani ďaleko cestovať. Sledujete a počúvate podcast Cocktail Vibes Live. Celest, prosím ťa, a tvoj najobľúbenejší koktejl je aký? Tak ja mám asi také 3. Bloody Mary je jedna z favoritov. Potom je Dirty Martini, ale tomto som špecifická, že akým spôsobom je to spravené. A I like a good old fashioned. Ten je dobrý. Taký klasický whiskyový proste, to je taký fajnový. Tak si to poďme rozobrať. OK, dobre. Prečo Bloody Mary? Akože kde toto vzniklo? Lebo to je taký špecifický drink a vieme, že ten koktejl bol vytvorený ako na taký hangover, že teda po opici. Tak prečo práve to Bloody Mary ti tak chutí? Ja neviem, mne vždy to nejak akože dobre sadlo po opici presne ráno, keď som mohla teda ráno piť, lebo to zase nie je, že by som robila z toho nejaký zvyk, ale sem tam to veľmi vyhovelo. Zbalila som jeden z mojich bývalých frajerov na to, že pijeme spolu Bloody Mary. Prvé rande sme išli na Bloody Mary, takže to má aj takúto konotáciu, že neviem, vždy mi to prinášalo také ako dobré spomienky a zároveň som vychytala aj také tie spôsoby, ktoré to mám najradšej, keď mi to niekto spraví, takže ja mám rada také slanejšie drinky všeobecne. Nie som moc na sladké koktejly, ale skôr na také tie buď kyslé, ostrejšie alebo slané. Takže tá Bloody Mary spĺňa všetky tieto ako keby podnety. A musí byť taká tá klasická, ako je s vodkou a to, alebo môžu to byť nejaké twisty, že rada skúšaš aj nové druhy Bloody Mary? Áno, dokonca jeden z mojich obľúbených je z jedného baru tu v Bratislave, ktorý robia práve z kimchi, namiesto ako tabaska a ešte majú akože vodku, ktorá je infuzovaná s oškvarkou. To je úplne od veci, ale tak je výborná tá Bloody Mary, že
až. Že chodívaš tam na len konkrétne. výslovne kvôli tomu, ako nie, že by tam nemali ďalšie dobré koktejly, ale tento je môj favorit absolútny. Takže ja som ochotná vyskúšať aj iné. Nie som teraz taká, že to musí byť nejakým spôsobom spravený. A pokojne povedzme, že ktorý to je. Môžem, hej? Áno, no jasné. Mirror Bar majú najlepší Mirror. Bloody Mary, najlepší. A nemal som to hovoriť, lebo teraz oni to vždy majú vypredané kvôli tomu, že tá vodka sa vyčerpá. A oni vždy šetria aj pre mňa, akože vedia, keď ja prídem, alebo zavolám, robím si rezerváciu, že vedia, že asi pravdepodobne budem piť len to Bloody Mary celý večer, takže vždy sa snažia nám šetriť. Nikomu neponúkajte Bloody Mary, ja dnes Vlastne večer prídem. to Bloody Mary v Mirroru je hrozný, nepýtajte si ho, nechcete ho. To si hovorila Dirty Martini. Dirty Martini. No a toto sme my minule mali spolu, keď sme boli na drink, že som si musela doslova vypýtať Dirty Martini bez olivov, lebo tu na Slovensku, čo som si všimla, tak všetci to podávajú s tými obrovskými olivami a mňa to strašne štve. Lebo ako ja by som potrebovala také tie malinké, jak je v tých filmoch z tých 60 rokoch, jak sú bondovky, proste také tie pidi olivy, mali by byť maximálne 3, keď sú malinké, alebo 2, keď sú už trošku väčšie, ale nemali by byť moc veľké. A tá voda by mala vyzerať špinavá, jak je slaná z toho nálevu. Takže a ešte som mala raz niekde v Amerike úplne, že na nejakom náhodnom hoteli, keď som bola pracovne. Došla som v noci, jediný, čo bol otvorený, bol hotelový bar, tak som si tam sadla, že potom tej dlhej ceste si idem dať drink. Tam mi spravili v nejakom Minneapolise, alebo neviem, kde najlepší Dirty Martini, ako som v živote videla a v živote mala a už som nikdy až takú výbornú nemala odtedy. To, čo si povedala, že to má byť trošku také špinavšie, to presne teraz v Skybare vlastne Miško Dojček ti takto urobil. Áno, tá bola výborná. A jedine, čo mi k tomu životu chýbalo, bol tie malé olivy. Ale oni ich akorát nemali. Ale to je inak zaujímavá téma, že musíme to trošku niekedy rozobrať. Ja sa musím viac v baroch... Aká som špecifická s týmito koktejlmi? Nie. Že tie olivy, vieš, že tá veľkosť oliv, že musíme sa nad tým asi zamyslieť. Neviem vôbec, prečo to tak je, lebo keď som si to objednávala v Anglicku, napríklad v Londýne, alebo v Amerike, keď som cestovala na viacerých, aj v New Yorku som bola v jednom, teraz už neviem, jak sa volá, či tam vôbec ešte je, ale taký speakeasy bar, taký ten tajný bar, tak tam ho mali s tými malými olivami, ale v strednej Európe, aj v Prahe a tak keď si objednám, tak príde mi takáto oliva. Akože to už je hrozno, to už nie je ani oliva, takže ako to má byť taká ďobka. Prosím vás, slovenskí barmani a barmanky, dajte mi vedieť a budem sa pýtať na bare, prečo máme veľké olivy a nie. Nie, že by to bol kryt, len mne to osobne nechutí, nie, že by to bol teraz nejaký problém. Kauza oliva. Ale som zvedavá, prečo to tak je, lebo vôbec netuším, prečo to tak je. A ten tretí drink, Old Fashioned, ja sa priznám, že ja nie som vôbec výskový človek, ale jedno Old Fashioned mi chutí od Maroša Potočka, od barmana, ale to jedno, ale tam je nejaká iná whisky, ale ty si whiskový človek, že? Ja som whiskový človek. Dlhší čas som nepila whisky zo zdravotných dôvodov a tak ďalej, že predsa len to nie je ako že vždy zdravé, tak ten tvrdší alkohol piť nejak ako pravidelnejšie. Hlavne to whisky je sítejšie, ako napríklad ten gin alebo ten nejaký iný akože ľahší alkohol. Ale ja som úplný whisky girl, dokonca moja mačka sa volá whisky. To akože taká je tá láska voči tej whisky. Ale som aj bourbonová, takže vlastne som mala už aj viackrát taký old fashioned twist, ale že nebolo to s whiskym, ale s bourbonom a to mi tiež veľmi chutilo. Najlepší som mala v bare, ktorý už bohužiaľ nie je otvorený v Bratislave. La Art mi raz urobili, že najlepší old fashion, čo som mala za strašne dlhú dobu. A teraz som ho dlhšie nemala, ale myslím si, že na Madeire som si ho dala. Taký bar na Madeire, ak by náhodou ste sa ocitli na Madeire vo Funchali, tak si vyhľadáte bar Groovy. Mm-hmm. Je to taký zvláštny a zaujímavý podnik. Je to taký bar, ktorý má taký zvláštny parket a vonkajšie sedenie. Je tam taký úžasný sekuriťak pri dverách. Neviem, prečo tam je, ale je tam. A majú tam skvelý taký bar, ktorý robia také tie klasické koktejly robia fakt dobre. Keď si hovorila, že Super Martini si mala v Amerike, v tom nejakom hotelovom bare, tak si presne ten typ, že keď už niekde si, že aj si vyhľadaš dobrý podnik alebo dobrý teda bar na nejaký ten koktejl? Áno, určite. Akože keď už niekde cestujem, tak ja si urobím nejaký ten základný research, ale ja práve, že rada sa ocitnem niekde. Ja som taká, že ja sa prechádzam hodiny po nejakom meste alebo idem z nejakej pracovnej. Teraz som bola aj v Prahe. Som bola ubytovaná v hoteli NH Collection Hotel, v ktorej som ešte nebola, ale počula som dobré veci a presne som bola na večeri v reštaurácii hoteli, lebo už som bola unavená po ceste a po pracovnom dni a večera bola, nehovoriac o tom, že výborná, ale dali mi napríklad na degustáciu hruškový koniak. Bolo to tak a ja nie som fanúšik koniaku. Bolo to tak výborné, že som si dala druhý, rovno som si vypýtala a hneď som si odfotila aj tú fľašu. Takže ja práve, že rada som taká, že ja vyskúšam. A človek nikdy nevie, že proste čo tam dobre bude.
A veľakrát, keď som takto cestovala, tak som len tak náhodou objavila buď nejakú reštauráciu alebo nejaký bar. A ja, že toto vyzerá na menu dobre, idem to vyskúšať. A máš taký, že sa chceš vrátiť, alebo že v tebe zanechal úplne nejaký taký dojem, že bol to nejaký tajný bar, alebo... Ten Dirty Martini v tom hoteli, len ako ani si neviem spomenúť, že ktorý hotel to bol a kde, ale keby som toho barmana našla, tak asi si ho zoberiem za muža. Bolo to taký, akože bondovský level, úplne, že do filmu. Neviem, akože už som viac, mám jeden bar taký obľúbený, ku ktorej sa vraciam, keď mám čas, keď som tam, tak v Prahe je jeden taký bar Alchymista. A ten je taký, že tajný, netajný a je fakt zaujímavý tým, ako je spravený a tie koktejly sú úžasné. Tam tiež bolo také, že nechcem teraz povedať zlý názov, ale myslím, že koktejl sa volal The Sun a bolo to koktejl z čokoládového likeru, z nejakého krému a bolo to, ja na to, že nie som na sladké koktejly vôbec, tak toto bolo fakt neviem to opísať. Šperk, klenot, také úplne, že... Taký dezert. Nie, práve, nebol? Že to bolo ľahké a to bolo také aztekové, také mexické mi to prišlo, také že zvláštne a úžasné. A ten jeden z takých barov, fakt, že už roky, akože keď som v Prahe tak, a mám ten čas, tak ja si trúfnem vždy do Alchymista. Celeste, na záver si dáme ešte také kvízové otázky, ale také milé, jednoduché, nič komplikované. Tak poďme na to. Voda k drinkom, perlivá alebo neperlivá? Perlivá. Kde robia najlepší tvoj obľúbený drink? A môžeš povedať teda Bloody Mary? Konkrétne Bloody Mary v Mirror baru. Robia aj klasický, ale tento špeciálny ich recept je najlepší. Najlepší barový snack? Dupetky. Alebo fazula na Madeire. Fazula? Podáva sa studená skyslená fazula k pití a k drinku všeobecne, či víno, pivo alebo koktejl na Madeire. To je ako fermentovaná? Alebo... Je to fermentované v podstate. S cesnakom a s čili, je to výborné. Najobľúbenejší barman alebo barmanka? Mám, ale nemôžem hovoriť, kto to je. A je to na Slovensku alebo v zahraničí? Nie, v zahraničí. Radšej sedíš pri bare a respektíve na bare alebo pri stole? Na bare väčšina času. Aj keď chodím do reštaurácie, tak si vyberávam takto, že na tých vyšších, neviem prečo, mám to rada. Z tých svojich obľúbených drinkov, tak ktorý je ten taký, že celoročný a ktorý je len sezónny? Prosecco je celoročný a biele víno. A občas, alebo tak ako pomenej, je práve asi ten old fashioned. Mesto, ktoré sa ti spája s cocktail vibes? Praha. A bar? Alchymista a sú aj iné. Classic cocktaily alebo moderné? Old school, classic. A čisté drinky alebo potrebuješ k tomu nejaký zážitok ešte navyše? Tak málo kedy pijem sama tie koktejly, takže vždy je to zážitok, keď som s niekým, podľa mňa. Celeste, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za návštevu v podcaste Cocktail Vibes Live a teším sa, keď si opäť dáme spolu nejaký drink. Poďme na to. Ďakujem aj ja.